Čaute, moje meno je Luko Prapeť a dneska to je Happy Wheels. Už si každý z vás vie, čo je to Happy Wheels, a tam natáčal to aj Gogo. A dáme si level Ultimate Payback. Zatiaľ je to ľahký level podľa mňa. Má to aj dobré ohlasy a tak. Prehrali sme, nevadí. Poďme ešte raz. Dám tomu také dve pokusy ešte. A vyhratý level. Tak toto bol easy na druhý pokus. Ďalej si dáme napríklad strings, ideme na to. A dáme si, nech sa nám to vygeneruje, no, asi detka. Dobre, ideme na to. Dobre, to bolo urobené, dobre. Je toto veľké sklo. Aha, tu sa niečo deje. Dobre. Oh. You love me? No. Oh. Rýchlo ideme preč, čo? Dobre. Jaj. Fú, dobre, v pohode. Ďalej, ďalší level. Iha. Dobre. Freedom. Takže urobený level. Ďalší level si dáme. Ďakujem za pozretie tohto videa. Dajte like a čau.